Treba to už pomenovať na hlas a treba s tým už konečne spraviť poriadok. Odmieta vaše primitívne spravodajstvo. Čaká Michala Kovačiča rovnaký osud ako moderátorku Dybákovu. Aj to je otázka, ktorá sa už onedolho môže stať reálna. Okrem vládnej koalícii, tak do debát odmieta ísť aj europoslanec Milan Uhrík a hnutie republika. Uhrík sa sám priznal, že odmieta primitívne spravodajstvo. Celkový nezáujem politikov môže už onedlho viesť k zníženému počtu sledovateľov až ku koncu. Bude nakoniec na telo relácia opozície, alebo ju môže už onedlho čakať rovnaký osud ako jojkárskú reláciu na hrane? Takto sa vyjadril europoslanec a líder Hnutia republika Milan Uhrik. No, stačí. Milí diváci, Práve som odmietol pozvánku do predvolebných europoslaneckých debát na Markíze. Hnutie republika sa týchto politických diskusí v tejto televízii nezúčastní. Prečo? No, jednoducho preto, že nebudeme podporovať sledovanosť spravodajstva na Markíze. Nie do chvíle, kým nezačnú robiť normálnu, objektívnu žurnalistiku. Kým neprestanú nenávistne nálepkovať a urážať všetkých vlastencov ako nejakých dezolátov. Kým neprestanú šíriť o republike účelové klamstvá, ako tomu bolo napríklad v prípade našej kandidátky Lívie, ktorá vraj zle vychováva svojho syna, hoci v skutočnosti žiadneho syna ani nemá. Pokiaľ bude robiť marky za politiku a spravodajstvo takto zaujato a primitívne, tak ďakujeme, ale nemáme záujem. Nech si tam slniečkári kvákajú v nezaujímavých diskusiách sami. My budeme vlastenecky a kolegiálne držať spolu a nebudeme podporovať súkromné či zahraničné médiá, ktoré idú otvorene proti Slovensku. Treba to už pomenovať nahlas a treba s tým už konečne spraviť poriadok. Sledujte nás na internete a držte s nami. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod mojim videom.